Vítajte späť na mojom kanáli a dnes tu mám nostalgické video, vďaka ktorému si so staršími ročníkmi, ktoré ma sledujú, zaspomíname na hračky, s ktorými sme sa hrali pred viac ako 10 rokmi. Verím, že niektoré hračky budete poznať aj vy, čo sa aktuálne stále hráte, alebo čo ste sa ešte pred pár rokmi hrali, pretože hračky z môjho detstva sa troška pretransformovali do inej podoby a stále ich predávajú. Moja sesternica tento rok oslavuje 25 rokov a ja som sa rozhodla, že na jej štvrťstoročie jej vyskladám takýto velikánsky balíček plných hračiek, s ktorými sme sa hrávali volakedy, až na to teda, že tie hračky sú kupované pred pár dňami. Keďže som už veľká, tak ja mám na hranie iné veci, ale toto znelo veľmi divne, myslela som tým hrnce, varechy, vysavač a rôzne veci v domácnosti, takže si láskavo nedomýšľajte. No ale teda, aby som zahájila celé video, tak vyťahujem prvú vec a tým je... Little Pet Shop! Tieto Little Pet Shop začali predávať akorát v tom období, keď my sme sa prestávali hrať s hračkami. V dráčiku zvykli predávať asi veľkostne takéto, možno menšie a boli to psy. A mali aj šteniatka, mali tam k tomu aj košík a kostičku a kačičku a misku a bolo to fakt také maličké a tie šteniatka boli ešte menšie. A aktuálne som našla niečo medzi tým veľkým a malým Pet Shopom, takže som zobrala toto. A práve som si spomenula, že my sme mali z Little Pet Shop taký husky domček a ono to malo šmiklavku a bolo to strašne milé. Bože, tie časy boli úžasné. V tom istom období, ako k nám prišiel Little Pet Shop, prišli aj Polly Pocket. Teraz som našla takúto malinkú verziu. Ale v tom období, kedy my sme sa ešte hrali, boli veľkostne asi takto. Mali na sebe magnetické oblečenie a pamätám si, že som mala ružové auto a ešte k tomu bola taká nejaká ako keby prezliekareň, že ja som dala na jednu stranu, na druhú stranu oblečenie, dala som ju dovnútra, zatvorilo ju to a ju to oblieklo. A práve som si zase spomenula na ďalšiu vec. My sme mali taký kufrík s guličkami a v tom boli jednotlivé outfity. Popravde som tejto danej veci nikdy nechápala, nevedela som o čom to je, na čo to je, ale zbierali sme to všetci, pretože to všetci zbierali. A sú to tieto fazolky. Proste to sú fazolky, ktoré majú na sebe niečo nakreslené, nejakú podobízeň niekoho. A ono to vždy bolo tak, že ste nevideli dovnútra, čo tam je, čiže mali ste niekedy veľa rovnakých a hľadali ste to, čo chcete a čo chcú ostatní. Vlastne tento balíček mi vnúkol nápad, že natočím video s týmito hračkami, pretože ma to strašne potešilo, keď som to našla v obchode. Ďalšia nostalgická vec nie je hračka, ale je to proste vec, ktorú sme mali všetci v izbách. Dúfam, že to aj dnešné deti poznajú, pretože sú to tieto fosforujúce veci na stenu, ktoré som vždy mala na strope, bol tam mesiac, hviezdy a proste keď sa to nasvietilo a zhaslo sa, tak to svietilo. Keď raz budem mať deti, určite im takéto pokupujem a nalepím im to na strop a na stenu, pretože je to veľmi milé a taký pekný doplnok do izby. Ježiš, čo som práve našla! Takýto prívesok. To sú naše proste časy zo základnej školy, kedy to mal úplne každý na ruksaku. Tak som zobrala jednu takúto blbostičku gumenú, na ktorej je Macko a napísané Chrobačík. Veľmi uchylné, ale krajšie nemali. Z týchto všetkých vecí asi najstaršia vec a tým je toto. Je to vlastne žabka, v ktorej sú rybičky, ktoré sa točia a vy to musíte chytiť na magnetickú udicu. Je to úplne, že asi v mojej pamäti, okrem klasických kociek, ktoré sme skladali ako malé, jedna z tých najstarších vecí, s ktorými sme sa hrávali. A myslím si, že ak človek si chce nejako zaspomínať, tak práve táto vec mu spôsobí tie príjemné spomienky na detstvo. A teraz prechádzam na výtlačky. Mám tu kamaráta, ktorého sme si kupovali v období puberty, to už teda sme prešli z hračiek na chlapcov. To znelo zase nič. Neprešli sme na chlapcov, ale teda zo záujmu o hračky sme prešli na záujem o oblečenie a o chlapcov, takže kamarát nás to veľmi podporoval. Musím si ho prelistovať, pretože ma zaujíma, čo tam dnes píšu. Pamätám si, že tam boli také tie Bravo. V Brave bolo, že Bravičko, milé Bravičko, mám taký problém a taký problém a vždy sme to čítali, že my také problémy ešte nemáme. Druhý spomienkový výtlačok je nalepovací album. Má rada Harryho Pottera, takže som zobrala niečo blízke Harrymu Potterovi, pretože tam mali na výbere ešte hokejistov a futbalistov. Takže som to zase zobrala iba ako nástroj spomienky, pretože nalepovacie albumy boli náš život, proste to, keď ste zbierali tie nálepky a ten pocit, keď ste tam našli nálepku, ktorú ste ešte nemali a najlepší pocit bol, keď ste našli nejakú tú špeciálnu nálepku, nejakú zlatú alebo nejakú vypuklú. Keď nebol kačer Donald, tak aspoň Macko Pusík.
A moja najväčšia spomienka je tá, že v tom bola, kedy boli pribalované CDčka. Boli to vždy prerozprávané rozprávky, také tie tradičné ako Tri vlasy deda Vševeda, Vysoký široký bystrozraký tam bolo ich strašne veľa. A my sme boli tak naučené so sesternicou, že vždy, keď sme zaspávali, tak nám to rodičia púšťali cez kazeťak a potom sme mali problém zaspať, keď bolo ticho. A vlastne vo vnútri ste mali vždy také nejaké vystrihovačky, nalepovačky, vyfarbovačky a také veci. Moc sa to nezmenilo, akože bádam na tom také tie modernejšie prvky, ako je krajší fond, taká grafika lepšia, ale ináč celkovo akože sa to veľmi podobá na to, čo to bolo voľakedy. Takže ja už toto video ukončujem úplne, ak ste si náhodou spomenuli na nejaké iné ďalšie hračky, s ktorými ste sa hrali, keď ste boli menší a náhodou sa predávajú v inej podobizni alebo sa náhodou nepredávajú, tak by to môžete písať dole do komentárov. Ja dúfam, že vás niektoré veci teda potešili a taktiež dúfam, že sa vidíme aj pri ďalšom videu. Takže majte sa zatiaľ pekne a ahojte!